Láska si nevyberá a mnohí z nás sú zamilovaní do neživých objektov. Američanka Linda sa do 70-tonového kolotoča, pozor, zamilovala už pred 3 dekádami, keď tam pracovala. Kolotoč sa jedného dňa pokazil, čo ju psychicky zranilo a túto atrakciu opustila. Keďže bol teraz na predaj, Linda opäť zahorela vášňou, kúpila ho a hoci do svojej polovičky žena investovala $100,000, kolotoč stále zostáva v nefunkčnom stave. Jurij Toločko z Kazachstanu si vzal za manželku silikónovú bábiku Margo. Žiaľ, dlho im to nevydržalo, rozviedli sa. Kazachovi potom padol do oka veľký popolník a teraz počúvajte, podľa jeho slov mu je nesmierne príjemný kontakt s jeho kovovými časťami. Čiže nie celý popolník, ale len jeho kovové časti. Ako... Niekedy mám taký zlý pocit z toho, že keď sa povie láska, hneď sa za tým vidí erotika a sex. A ne... Fuj. No presne. Preto to hovorím. My sa máme radi bez tých blbostí okolo toho, rozumieš? A jedna pani mala veľmi rada svoj tablet. Odnesla ho do opravy. A ten opravár hovorí, no, milá pani, je to vážnejšia porucha, chyba, bude u nás 2 týždne. A pani bola taká veľmi smutná a povedala, 2 týždne. Mohla by som aspoň po týždni ho prísť pozrieť? Tak v mojom veku je už veľa ľudí zamilovaných do neživých predmetov. Inak ja tomuto rozumiem. Ja sa vám teraz priznám, že ja mám tiež vzťah. Ja som zalúbená do pobehaja. To je náš vysavač automaticky. On to pobehá po domácnosti sám, upracia a tak ďalej. Aj spolu komunikujeme. Učím sa pri ňom anglicky, lebo on len tak so mnou hovorí. On zase odo mňa po slovensky oznámi mi, kedy už odchádza, kedy končí, kedy začína. Proste máme vzťah. Nebudem to tu rozmazávať. Ale... To si povie, že povysávané a ty už... Kúš? Nechcela som do tejto sexuálnej oblasti zabehnúť, ale občas ešte samo prestaň. Ja ešte nie. Ja som... Vyťahni ma zo zástrčky. Ale chodila. Tak ja tu... On je bez kablíka. Izolujte ich. To sa bavia, páni, a vy tiež teda. No. A vy by tú batériu. Ja som to vážne chcela proste povedať, že sa mu občas stane, že je vybitý. Teraz už sa bojím aj na čo povedať, lebo títo dvaja, že je vybitý. Tak keď sa to naposledy stalo, tak som vytiahla náš starý klasický vysavač a povysávala som, no, hej. No a potom, keď som zase... žiarlivosť, lebo keď som ho potom na budúce, teda, že aby išiel pobehať, tak sa na mňa pozrie, povedal, akurát, čo ti tá stará šunka už nevládza? V slovenčine. Je taká otázka, ešte s mixerom si na tom ako? Vieš čo, tak ti poviem, páči sa mi. Ak tento pobehaj ma opustí, hej, že tak mám ešte mixer. Kuchynský robot, páce! Požičianci ma víkend drviť na konáre. Počúvaj, keby som vedela, že ich to takto chytí, týchto dvoje. Vieš, čo urobí prvé samo, pôjde si kúpiť. Vieš, tak... Čo? Ja pobehaja mám, ale moje srdce patrí umývačke. Ale nemá, na moju miešačku nemá. Typicky Slováci. Viete, poznáte to. No? Na čo myslí Slovák, keď pozerá na Niagaru? Áno. No na sex. A prečo? Lebo on myslí na sex stále. No.